On chýbal k završeniu zlatého hetriku už len jediný zápas. Finále s Čechmi viedol spoločne s Fínom Jarim Levonenom aj Vladimír Baluška. Ostro sledovaný súboj aj medzi individualitami. Olympijský stret Ovečkina s Jágrom nebol v Nemecku ani zďaleka zabudnutý. Ostrý štart finále šokoval Rusov. Pampola na druhej strane. Odbrojený Kornievom. Prvý gól po 20 sekundách. Jakub Klepiš. 1-0 vyhráva Česko. Vladimír Ružička dlho hľadal optimálne zloženie formácie s Jaromírom Jágrom a našiel ho až vtedy, keď v elitnej formácii nahradil strelca Červenku bojovníkom Vampolom. A bol to práve Petr Vampola, ktorý získal puk Jágrovi pred kľúčovou prihrávkou. Na konci úvodného dejstva ruská smola v presilovke dostal puk do bránky Daciuk, ale stalo sa tak až po uplynutí časového limitu. Všetkých pomýlila neskorá zvuková signalizácia, ktorá sa v Lanxess aréne ozývala azda až s dvojsekundovým oneskorením. Jari Levonen okamžite ukázal, že bude situáciu konzultovať so skúseným domácim videorozhodcom Gerhardom Lichtnekerom. Jeho verdikt bol jasný. Gól platiť nemohol, prvú tretinu vyhrali Česi 1-0. Regulárnosť gólu sa musela overovať aj v 39. minúte. Ovečkin doslova zrazil Fiodorova, ktorý sa veľmi ťažko zdvíhal ľadu. Výborná prihrávka, gól! Tomáš Rolínek! 2-0! Český kapitán a prirodzený líder dal síce gól Korčuľov, ale bez toho, aby upravoval svoj pohyb. A to tento gól nemohol neplatiť. Rolínek dosiahol 3 góly zo 4 na šampionáte v oslabení, ale jeho prínos predtým sa nedal obmedziť len na produktivitu. Rusi mali v tej chvíli aj kus smoly, pretože český protiútok vlastne založil Ovečkin, ktorý vypojil z hry dvoch spoluhráčov, keď sa od Siomina odrazil do Fiodorova. Následná rachunková akcia s Rolinkovou koncovkou otriasli nielen Sergejom Fiodorovom, ale aj gigantickým sebavedomím obhajcov titulu. Česi si po 40 minútach užívali vedenie 2-0. 20 minút bude hrozně dlouhý a my se musíme rvat. Tak jako do teďka prostě krátké střídání, a protože se nemůžeme zavřít takhle dlouho a Rusáci to točí hrozně moc, takže krátké střídání 15-20 sekund a musíme rychle střídat a hrát to jednoduše prostě na breaky nebo prostě jenom na červenou se dostat a odpálit to k ním. Rusi nastúpili do tretej tretiny s obrovským odhodlaním, vyžarovalo ako z trénera Bykova, tak z jeho najväčších hviezd. Lenže Tereščenko to s nasadením prehnal a v strednom pásme tvrdo zrazil Koukala. Za tento zákrok sa nevylučovalo, ale potom sa zrodil najkontroverznejší verdikt majstrovstiev sveta. Ruský obranca Jemelin nasadil Jágrovi klasický bodyček, za ktorý by ho v zámori vynášali do nebies. Lenže fínsky arbitér Levonen v domnení, že sa mu v finále vymyká z rúk, zvolil iný prístup. Rusov oslabil na 5 minút a Jemelina poslal pod sprchy. Pár týždňov po skončení turnaja si priznal chybu, ale priebeh posledného zápasu na podujatí výrazne ovplyvnil. Rusom ožila nádej, keď v súboji kapitánov Rolínek fauloval Kovalčuka presne 2 minúty pred koncom tretej tretiny. V tejto presilovke najprv Ovečkinova trojnásobná tutovka najprv trafil Čáslavu, potom Vokouna a nakoniec Žrtku. Rusi nakoniec nedopriali Vokounovi finálové čisté konto, tak ako Kanaďania pred 5 rokmi. Kovalčuk. Prihrávka Daciukovi znížené na 1-2, 35 sekúnd, chýba do konca tretej tretiny. Tak teraz to Rusi zohrali, ale budú mať ešte čas na to, aby vyrovnali. Ruská divácka prevaha v hľadisku verila, že sa to ešte podarí, ale opak bol pravdou. Záverečné sekundy stretnutia Jágr ani nechcel vidieť. Nakoniec sa dočkal jedného z najnečakanejších a najsladších triumfov vo svojej prebohatej kariére. Česi získali už 6. titul majstrov sveta v ére samostatnosti a hoci podľahli Nórom či Švajčiarom, za každým dokázali zvíťaziť pravý čas. Vladimír Ružička mal z poverčivosti pred stretnutiami play-off za každým zbalený kufor. S tradičným českým fanúšikom Fantomasom zažil už druhé zlaté lúčenie sa s reprezentačnou lavičkou. Rusko má silné mužstvo a chvíľkama sme hráli 6-3, takže bylo to těžké, ale kluci
ohromnou bojovností a padali do střel a prostě říkám, tam už to není o umění, tam už je to prostě jenom o vůli a to už my jsme tady prokázali mnohokrát v tomhle turnaji a myslím si, že díky té vůli jsme se dostali tam, kde jsme. Auf Wiedersehen Deutschland, uvidíme sa v Bratislave a v Košiciach. Usporiadateľskou krajinou nadchádzajúceho šampionátu je Slovensko. Hokejový svet chceme privítať precízne ako Nemci, na konci sa chceme radovať tak, ako v Kolíne Česi.